Nie, ale netreba na to upozorňovať. To je taká len drobná rada, že ja mám niekedy taký, že keď že je tam napísané, že poďobaná pleť, no a tak dakedy, keď dačo sa mi vyhodí, alebo čo, tak, tak to treba nechať tak, netreba na také veci upozorňovať. Ja mám tú tendenciu, že poviem, že... Daj, vytlačím ti to. Ale vážne také, že poviem, že mám tuto taký malý... Je to škaredé, ale tomu ten sa hovorí... Ti... Ježiš, fuj, a fakt, ani som si nevšimla. Netreba... Z ničoho. Ja, Ola, prebáž mi dých vyrazila. Ja hovorí sa tak noč.